Fanúšikovia zaplatili za lístky hotový balík a gala večer s hlavným zápasom Procházka vs. Pereira napokon patril v tomto smere medzi najúspešnejšie turnaje v histórii. Videli sme dorovnanie rekordov, vytvorenie nových rekordov, ale aj dočasný paradox ťažkej váhy. Moje meno je Adrian Mečiar a v tomto videu sa pozrieme na viac než 30 z týchto faktov. Neviem, či ste si to uvedomili, ale v nedelu 12. to bolo presne 30 rokov od turnaja UFC 1. A toto výročie tak organizácia symbolicky oslávila veľkou číslovanou akciou. Teda jasné, že v USA to výročie pripadlo až na deň po turnaji, ale podľa nášho času to vyšlo akurát. Ale za tých 30 rokov sa toho stihlo skutočne dosť, veď keď do toho započítame všetky Fight Nighty, toto bol už 670. gala večer UFC. Od legalizácie MMA v štáte New York sa tam organizácia snaží pravidelne vracať a toto bol 7. turnaj v slávnej Madison Square Garden. Do haly tentokrát zavítalo 19 039 fanúšikov, čiže nebolo úplne vypredané, pretože tá kapacita je približne ešte o tisíc divákov vyššia, no aj tak tí diváci, ktorí prišli do haly, zaplatili za vstupenky naozaj slušnú pálku, veď jeden lístok vychádzal priemerne na 653 dolárov. Spolu to tak dávalo 12 miliónov 432 563 dôvodov na úsmev pre Dane White a spol, čo je inak druhá najvyššia tržba na vstupnom v dejinách tejto arény a to nie len čo sa týka UFC, ale celkovo akéhokoľvek športového podujatia. A čisto v rámci UFC to stačí na štvrtú priečku. Prvé tri miesta pritom všetky patria turnajom Conora McGregora. A samozrejme, aj keď sa už navždy bude v historických tabulkách písať, že hlavným ťahákom boli procházka s Pereirom. Netreba zavúdať na to, že väčšina hlavne tých drahších lístkov sa predala ešte keď boli na karte aj John Jones a Stephen Miochidža a ja som to spomínal aj v jednom z tých predchádzajúcich videí, že najdrahší lístok ešte vtedy stál neskutočných. 112 tisíc dolárov. Áno, toľko za jeden lístok. Ono potom, keď Jones odstúpil z turnaja, tak tie ceny lístkov logicky klesli a dá sa teda predpokladať, že keby jeho súboj s Miočičom na tej štartovke ostal, tak to finálne číslo by bolo ešte vyššie než tých 12 miliónov. A keď sme pri tých ťažkých miliónoch, ja viem, že po turnajoch UFC sa pravidelne zverejňujú rôzne výplaty, koľko si údajne zápasníci zarobili, ale tu by som pripomenul, že vo Väčšine štátov USA sa už v posledných rokoch tie oficiálne výplaty Takže pokiaľ to nie sú oficiálne výplaty, ktoré zverejňujú napríklad v štáte Kalifornia, tak vôbec by som tomu nevenoval pozornosť. Teraz sa už vráťme naspäť k faktom. No a mali sme tu 13 zápasov, čo znamená, že do akcie išlo 26 bojovníkov a tí reprezentovali až 14 rôznych krajín, čiže to bolo dosť pestré. Zápasy boli aj divácky atraktívne a väčšina bola ukončená pred limitom, konkrétne 8 ukončení, 1 submisia, 7 na KO alebo technické. A ó, zvyšných 5 súbojov sa skončilo na vody a v jednom prípade z toho bola nie tak často výdaná remíza. Ak ste sledovali celý gala večer od začiatku, teda aj vrátane pred zápasov, tak ste sledovaním zápasov strávili 1 hodinu 45 minút a 12 sekúnd. Opäť raz sa potvrdilo, že mimo hlavných ťahákov nemusia byť na karte samé hviezdné mená a aj bez známych tvárí môžeme dostať kvalitné zápasy a ukončenia. A dopomôcť tomu určite mohol aj fakt, že na kartu obsadili promotéry bojovníkov, ktorým sa v predošlom období celkom darilo až 21 z 26 bojovníkov vyhralo svoj predošlý zápas pred týmto turnajom. Ďalšou zaujímavou štatistickou anomáliou je fakt, že aj keď sme videli dva titulové zápasy, tak žiadny šampión tu neobhajoval svoj opasok. Dôvod je taký, že videli sme poprvýkrát v histórii na jednom podujatí ako zápas o uvoľnený opasok, tak aj zápas o dočasný opasok. Nás najviac zaujímal súboj o voľný opasok, do ktorého nastupoval Jirka Procházka po najdlhšej prestávke svojej kariéry. Kvôli zraneniu to bol pre neho prvý zápas po 517 dňoch a ako vieme, žiaľ nepodaril sa mu víťazný návrat. Po 8 rokoch Presnejšie 2872 dňoch a 13 zápasoch prišlo prerušenie jeho série bez porážky. Procházka zaznamenal svoju prvú prehru na pôde UFC a celkovo štvrtú v kariére, pričom v každom z týchto prípadov prehral pred limitom. Veľa sa diskutuje o ukončení hlavného rozhodcu Marka Godarda, ktorý už ale mal s Procházkom viacero skúseností, veď rozhodoval až 3 z jeho doterajších štyroch zápasov v UFC si však odniesol Alex Pereira, ktorý to má v Madison Square Garden už 3-0 a je jediným bojovníkom, ktorý tam mal dva hlavné zápasy večera. A Pereira mal ešte v kickboxe jeden zápas v menšej divadelnej sále, ktorá sa nachádza pod hlavnou arénou Madison Square Garden, čiže technicky tam mal už 4 zápasy a nie sa čomu diviť, že MSG považuje za svoj domov a pýta sa, k tomu už konečne dá kľúče od haly. A hlavný zápas v tejto historickej aréne, kde už odboxoval svoje veľké súboje aj Muhammad Ali a Joe Fraser je určite veľká prestíž. No a procházka s Pereirom sú jednými z 13 zápasníkov UFC, ktorí túto možnosť dostali. Po primenách ako McGregor, Saint Pierre, Cormier, Usman, Masvidal či Diaz. Zároveň je teda Pereira 9. šampiónom UFC, ktorý vyhral titul v dvoch váhach, avšak je vôbec prvým, ktorému sa to podarilo v kombinácii stredná a poloťažká váha. A zároveň na získ dvoch opaskov potreboval najmenej zápasov zo všetkých ostatných dvojnásobných šampiónov. Bol to jeho 11. profi zápas v MMA a z toho 7. v UFC. Ďalej platí, že 7 zo svojich 9 výhier ukončil pred limitom. A ak sa chcete dozvedieť viac o jeho o životnom príbehu, tak som nahrával aj video s 20 faktami o Alexovi Pereirovi. V tejto chvíli ale prejdime aj na druhý titulový zápas, kde sa dočasným šampiónom ťažkej váhy stal Tom Espinel. Ten je 24. dočasným šampiónom v dejinách UFC a čo naozaj stojí za zmienku je skutočnosť, že z 24 doterajších dočasných šampiónov bolo až 8 v ťažkej váhe, čo je rovná tretina a to je celkom dosť. Pretože keď si vezmete, že čo sa týka ostatných váhových kategórií, tak tam boli najviac štyria dočasní šampióni a preto som to aj v úvode nazval dočasným paradoxom ťažkej váhy, ktorá má na toto takú smolu alebo šťastie, už ako si to vezmete. Aspinall je rovnako aj keď zatiaľ iba dočasným, ale už tretím britským šampiónom v histórii UFC a napodobnil Michaela Bispinga s Leonom Edwardsom. Spomedzi tejto trojice je však prvým anglickým rodákom, ktorý získal titul v UFC, lebo Bisping sa narodil na Cypre a Edwards na Jamajke. Zároveň tak má Británia poprvý raz dvoch šampiónov UFC súčasne. Aspinall si inak pripísal všetkých svojich 14 vyhier pred limitom a až 13 z toho v prvom kole. Jeho zápasy sú priam bleskové a aj preto má najnižší priemerný čas zápasov momentálne nielen v súčasnosti v UFC, ale historicky. Jeho zápasy trvajú v priemere 2 minúty a 10 sekúnd. Pri Pavlovičovi zas takisto ako pri Procházkovi zatiaľ platí, že keď prehrá, tak pred limitom. No a z ďalších zápasov si určite môžeme povedať to, že Jessica Andráž sa podarilo prekonať ženský rekord v počte knockdownov v jednom zápase. Svoju protivníčku Mackenzie Dern poslala k zemi až 4 krát v priebehu ich súboja, čo je nový rekord. Pripísala si tak 16. výhru v US. UFC, čím jednak dorovnala Amandu Nunes. Za medzi ženami sú na prvej priečke, čo sa týka počtu víťastiev, avšak tamto ešte skončiť nemusí. Andráš potrebuje ešte jedno ukončenie a dotiahne sa na Nunes aj v počte výhier pred limitom. A taktiež sa stala prvou ženou, ktorá v UFC nastúpila do piatich zápasov v priebehu jedného kalendárneho roka. Ďalšia bojovníčka, ktorá tu štartovala, Lupi Godines, sa zastala prvou ženou, ktorá vyhrala v UFC 4 zápasy v jednom kalendárnom roku. A povedal by som, že tá hlavná karta bola obzvlášť vydarená, veď všetkých 5 zápasov na nej sa skončilo pred limitom, čo je, čo sa týka číslovaných akcií vôbec po prvýkrát tento rok. Aj ten gala večer bol podľa mňa naozaj zaujímavý a atraktívny a toto bol teda návrat k UFC 295. Verím, že aj tieto fakty vás bavili. Ak si chcete pozrieť niečo ďalšie, spomínal som ten príbeh Alexa Pereira, odkaz nechám aj v popise. No a určite vám budem vďačný za každý like a prípadne aj odber na tento kanál.